Čo sa mračíte, usmejte sa. Dobré novinky potešia dušičku, srdiečko. A na trhu hľadia cigánky, skoro im spadli sánky. A vravím, a čo sa neviete pozdraviť? Ani dobrý deň, ani pochválen. Že aká ste pekná pani, aká ste krásna. Ale ja... Vlasy by mi stiahli aj s kožou. Idem tá s pomocou Božou. Veď aj si kúpte učiniaka, môžete si napliecť aj hore, aj dole. Budú sa hompáľať vám ak pandusy na hodinách a takto na mňa budú čumeť. A čumujú, ale ani nič múdre nepovedia. Aj na ten internet len na mňa hľadí a potom sa vadí. Diabol ho riadi, láska.